Hrdým sponzorom tejto relácie je Slovenský zväz pivovarníkov a sladovníkov. Pite s rozumom a zodpovedne od 18 rokov. Pre vedľajšie účinky sa poradte so svojím barmanom alebo výčapníkom. Ahojte, sledujete reláciu Citrón. Dnes sme si s Martinom pripravili niečo špeciálne. Máme tu super hosti, super recepty a nezabudnite, že pivo je zdravé. Tak, Martin, čo sme si dnes pripravili pre našich divákov? A dnes sme si pripravili niečo z mexickej kuchyne, ako môžete vidieť podľa tortil. A neviem ale, čo presne je to. Tacos, tortillas, niečo také, neviem názov. Takže placky. Placky. Super, a čím ich budeme plniť? Budeme ich plniť kojacím mesom a nejakou zeleninou. Paradička. Tak, toto a ešte jednu špecialitu od nášho hostia sme si dnes pre vás pripravili a už by som chcel toho spomínaného hostia privítať. Čau, Paťo, vítaj. Čau. Ahoj, som strašne rád, že si Čau. na nás našiel čas. Vidím, že nemáš pivo, to ešte budeme musieť zmeniť, ale ty si pripravil ešte nejakú špecialitu pre divákov, tak povedz, čo to bude. Je to veľmi klišéovitý mexický pokrm, guacamole, ktorý pozná každý, ale nikto ho nevie doma spraviť, alebo si myslí, že ho vie spraviť a nevie ho spraviť. Tak, Paťo, a čo k tomu budeš potrebovať? Tak hlavne avokádo, rajčiny, limetku, cibulu a všetko to skombinujeme s tortilla chipsami a uvidíme, čo z toho bude. Nechutenými, hej? A zabudol si ešte na jednu ingredienciu. A pivo. A pivo. Tak, čo budeme potrebovať my? Takže my na naše hlavné jedlo budeme potrebovať k mäsku kuraciemu cibulku, cesnak, sol, korenie a placky vyrobíme z kukuričnej múky, vody a soli a placky budeme plniť rajčinami, hlavkovým šalátom, syrom a Martinovi ešte slaninou. Aha, zabudol si na najdôležitejšie. Citrón. Citrón je všade. Citrón vás vidí. Tak, Paťo, pustíme sa do tvojho predjedla. Tak štartujeme. OK, pomôžem ti nejako? Nasekaj to. Jasne, umieme najprv, že? Ako sa ti podarí. No, čistota a pol života. Čistota pol života, hej, ako hovoril Martin, kto hovoril čistota pol života? Fakt netuším, kto to hovoril. A čo mám medzi tým robiť ja? Ty pí pivo a poslúchaj. To dokážem. A na aké útvary to chceš? V Mexiku sa to hovorí picado, takže čo najmenšie napíchané. Ono je to predjedlo, takže v tých reštauráciách sa to vždy musí priniesť na stôl rýchlo. Prakticky hneď ako si tí ľudia sadnú. A čím je mexické pivo iné od toho slovenského alebo českého, aké poznáme my? Z mojich dobre informovaných zdrojov, ktoré majú rady pivo, mexické pivo je slabšie ako naše. Keď potrebuješ, aby bola tá rečina úplne nenápadná a budeš to potom celé miešať, prečo to krajáš? Nemohol si to rozmixovať? To by nemalo to čaro, ne? Tej prípravy. Ja nemohol by si ukázať, ak Radovitek vie s veľkým nožom krájať rajčinu. Ukáž, ako vieš. Ja, no, presne. To naši diváci už majú natrénované, takže ty nie si náš divák, tak potom ja som váš divák, však preto som nekrájal, pretože ešte to nemám hotové, lebo som sa pozeral len na teba stále. Aha, okay. Ako krájaš. Ide ti to výborne. Ide mi to presne už len tak. 5 prstov, 1000 rajčín a budeš to krát tak, jak ja. Pretože vieš, niekto sa to síce pomalšie učí, ale o to pevnejšie mu to potom drží v hlave. Aha, jasne, rozumiem. Takže čo je ďalší krok, Paťo? Máme rajčiny pokrájané na picado. A takisto vamos a picar la cebolla. Takže to isté spáchame cibuli. Takže to isté spáchame cibuli. Dobre, aby Martin sa nenudil, tak pokrájať cibulu. A zatiaľ my môžeme sa pustiť do avokáda. OK, super. To mňa strašne baví. Avokádo je vždycky lepšie, keď je zrelé. Toto ešte nie je zrelé avokádo. Zrelé avokádo je hnedé. A keď ho si v obchode chytíte, tak je mäkké. To je oveľa lepšie. Ale my sme borci, takže s týmto to zvládneme tiež. Máš nejakú špeciálnu techniku krájania avokáda? Nie je moc špeciálna, ale veľmi dobre vyzerá. Keď ho začneš krájať v polovici, tak prídeš za chvíľku na to jadierko, ktoré ono má v strede, avokádo. Dúfam, že sa to podarí aj s týmto nezrelým. Takže keď to v polovici prekrojíš a prídeš na to jadierko, tak sa ti podarí možno tak dostať sa sem a uvidíš to krásne jadierko. A potom ten funny krok je ten, že to takto pichneš a to jadierko
odtiaľ vyberieš. Takže vidíte, že toto avokádo ešte nie je zrelé, ale je drpavé. Takže ide ťažko. No problém. Takže potom už len lžičkou dlabeš, až kým ťa nezastaví kôra. A môžem teda používať aj avokádo, ktoré je už úplne hnedé? No to hnedé je to dobré. To hnedé je to dobré. No. Okay, No okay. práve. Ty keď to v tom obchode stlačíš a ono je to fakt mäkké, tak sa ti zdá, že to je ako znútra zhnilé. No, že je to taký jak banán, taký hnedý, keď máš. Ale to je Taške, práve to týždeň. dobré. Vtedy je to dobré. Ako vidíte, nie som na rozdiel od Rada ako strojhorsta Fuxa, respektíve strojhorsta Fuxa. Neviem krájať tak rýchlo, prídem o prsty, lebo som dostal do rúk keramický nôž a momentálne plačem nad cibulou, tak ako Páťo plače nad jeho avokádom. Paťo, prečo pláčeš nad avokádom? Lebo je tvrdé jak... Ty si nedlabal nikdy nič do niečoho tvrdého? No však dlabal, ale vtedy to bol aspoň požitok. Aha, okay. A z toho nebolela ruka. Vieš mi tú situáciu opísať? Čo sa vtedy dialo? Kde to bolo? Viem, ale keďže váš program sa vysiela 24 hodín denne a nejak neovplyvňujú, aby si to ľudia pozerali iba po 18-ke, tak nemôžem byť konkrétny. Ďakujeme. To v podstate hovorí za všetko. Bola aspoň pekná? Teraz môžem plakať zároveň aj nad tým avokádom, aj nad tými spomienkami. Teraz seknúť, hej? Sekňu. A teraz vylupnúť, hej? OK. Čo teraz, keď sa mi to takto pokazilo? Skús to z druhej strany. Skúsim. Čakám tú otázku. A čo, keď ani z druhej strany nevyšlo? Tak jednoducho. Řešte příčne. Žečte příčne a hlboko. Hlavne hlboko. Tadá! Krásne vonia ten orech. Viete čo? Zožerte mi citrón. Inak dlap. Tak. Hotovo. Myslím si, že toto si zaslúži odmenu. Pre mňa si už teraz mexický dlabač prvej triedy Wow, a tým ťa korunujem. wow, ďakujem. A ty musíš teraz povedať Viva Mexico. Viva Slovakia. Dobre. Vie to. Tak ešte potrebujeme cibulu. Cibula. A ja chcem byť korunovaný, nachádzal som cibulu. Tak ty budeš mexický pikador prvej triedy. Vnútri máme rajčiny, avokádo, cibulu. Pridáme ešte soľ. Tak. Môžeme začať mixovať. Poď doň. Na záver tam ešte treba pridať limetku, pretože neexistuje mexické jedlo bez limetky. Limetka a tortilla sú v mexickej kuchyni ako v slovenskej sol a chlieb, takže limetka. Ale milí diváci, aby bolo jasné, tak Patej bol oklamaný, to nie je limetka, to je zelený citrón. A je mi teplo v tom klobúku, môžem sa dať dole? Strhni to zo seba. Ďakujem. Predjedlo máme hotové a pustíme sa do hlavného chodu, ja rozdelím úlohy. Martin zoberie mäso a nakráje ho na rezančeky. Tak ja na chvíľu odložím pivo. Paťo nakrája zeleninku. Rajčiny na také polomesiačiky. Šalát veľmi podobného tvaru. A ja sa pustím do placiek. Ale mne tá kukuričná múka príde úplne nekonzistentná, Martin. Hej? No jasné, ja neviem, jak to chceš fakt robiť. On to proste nedrží spolu. Neviem, čím si to chcel spájať.
No, ono by to malo oficiálne držať spolu a nikdy to nebol problém. Robil si to už? Práve sa stalo to, že sme zvolili a tentokrát ja som zvolil nesprávny postup. A keďže kukuričná múka nedržala pokope a nedalo sa nám z nej spraviť rozumné cesto, nahradíme to radovým postupom, kde použijeme obyčajnú hladkú múku. Takže máme 4 hrnčeky hladkej múky, 1 hrnček teplej vody, nie vriacej, stačí teplej, 1 lyžicu tuku, masti a asi pol lyžičky soli. Teraz to všetko zmiešate. Dúfam, že to bude fungovať. Paťo, ako ti to ide? Ako v Mexiku. Pomaly, ale isto. Takže vyvalkáte si cesto do takého slíža, rozdelíte na asi 8 častí, trochu múky, vymúčite si ten priestor, kde to v podstate začnete valkať. Najprv vytvárate takú placku, asi takto veľkú, a potom zoberiete valček a idete veľmi na tenko. Keď sa vám rozšíri asi tak na 2-krát takú veľkosť, ako keď ste začali predtým, tak ho otočíte, aby sa vám neprilepila. Zasa pomúčite a znova valkáte. Están viendo el programa de Mon. Máme nakrájané mäsko na sližiky, dochutíme ho. Zoberieme čierne korenie, soľ a nemám čerstvé, ale použijem sušené čili. Keď už máte pocit, že ste pridali všetko, čo potrebujete, tak ešte citrón. Takže rozohrieme si panvicu na veľmi vysokú úroveň. Pridáme asi 50 g masla. Zatiaľ sme si vyvalkali placky, ktoré na panvici, na ktorej zvyknete robiť palacinky, opražíme veľmi krátko, asi 15 až 20 sekúnd z každej strany. Na panvicu nedávame absolútne nič. Žiaden olej, žiadne maslo. Ono to, že sme v podstate dali do cesta na tortily ten tuk, tak to pomáha tortile sa v podstate nechytiť. Prvýkrát pri otočení by ste mali vidieť také malé bodky na tej tortile. Takže masielko som roztopil, pridám zmes kuriatka, ktorú sme si pripravili pred chvíľkou. Ak budete mať pocit, že tá torta vám tak nabubláva, tak to je úplne v poriadku. Je zdravá, použiteľná. Takže sme v finálnej fáze, plácky mám už skoro hotové. Paťo, ideš prosím ťa otvoriť, lebo ja nestíham. Tak to už budú, dúfam, hostia. Hola, qué bueno. Hola. Hola. ¿Cómo estamos? Frío. Qué frío. Está horrible. Ah, bueno, tampoco es México. ¿Qué le haces? Es Eslovaquia, lo siento, así somos. Uy, gracias. Tak pani, niekto nám donesol víno? Paradička. Naše hostky. Hola, ¿qué tal? Hola, eso. ¿Cómo están? Takže ja vám predstavujem návštevníčky z Latinskej Ameriky, z Mexika. Katy. Hola. Hi. A z Argentíny Ornella. Hi. Z Buenos Aires. Y bueno, ahora siéntense, todo cómodas. Denle aquí. Y bienvenidas. Ako môžete vidieť, môžete s nami komunikovať aj cez Facebook a iné elektronické médiá. Môžete nám písať maily na adresu citron@citron.gl, naša nová grónska doména. Zvedavý divák sa nás pýta, citujem, banánový koktail s pivom je vražda. Nerozumiem, ako ste z toho nedostali kriče. Drahý Samuel, kriče sme z toho dostali, ale keď sme profesionáli, počkali sme s kričmi až do konca natáčania. ¿Y qué se van a tomar? ¿Qué nos vas a ofrecer? ¿Qué hay de tomar? Pues de todo. ¿Qué es de todo? Cerveza. ¿Y qué más? Dijiste todo. ¿Cerveza? Bueno, pues Buena cerveza. Buena opción. Pero simple. Buena elección, ¿eh? Podľa narýchlo nájdeného receptu na internete vyrábame majonézu, do ktorej išlo
išiel vaječný žltok, olej, dižonská horčica, sol, korenie a šťava z citrónu. A keď to budete mať natlačené na jednej hromade, tak to rozmiešate. Máš podstatne viac praxe ako ja. Slečny nenecháme dlho čakať, takže nákame na plné obriadky. Moje plné obriadky, čiže radové polovičné obriadky. Zlejete rację z citron. Careful, girls, it's very hot, okay? Páči sa. Si poklad. Bueno, chicas, entonces tenemos aquí de entrada un guacamole a la eslovaca con totopos y como platillo principal ahí están las tortillas con esta carne, como ya dije, receta propia y le pueden echar todos los condimentos. No se corten, éntrenle ahora mismo ya. Va, muy bien. Vamos a empezar entonces con el Con el guacamole, tantito. Con el guacamole, ándale. Vamos a probar. Vamos a ver. ¿Qué ratito? ¿Vos también nos acompañas? Yo, claro. A ver si a la Argentina le gusta. Desde la casa. Muy rico. Ah, eso no te lo cree nadie. Tú lo hiciste, ¿verdad? Sí. Se nota, ¿verdad? Se nota. Es muy eslovaco. Sí, muy, muy Patricio. Bueno. Bueno. Hay algunos que ya están un poco. Estoy un poco quemado. Ay, Parece que esto está muy hinchado. el quesito. Toma, a ver, Patricio. Bueno, ahora como lo tienen todo preparado, échenle nuestra mayonesa casera. ¿Qué tiene? ¿Tiene mostaza? ¿Qué más? Eggs. And salt, pepper, and oil. And you, And you will Okay, see. I'm going to try. yeah, definitely. And of course lemon, yeah. Ya está. Try to taste it. Che mentirosa. ¿Qué? Está buena. Buen provecho. Gracias. Igualmente. Buen provecho. Buen provecho. Ya. Buen provecho. I love it. It's really, really good. I like it. You're welcome. Ahojte, sme na konci. Veríme, že sme vás naučili niečo nové z mexickej kuchyne. Pokiaľ máte nejaké postrehy alebo chcete odpovedať na súťažnú otázku za túto reláciu, tak píšte na citron@citron.gl a otázka znie, Martin. Otázka na tento týždeň alebo dlhšie časové obdobie znie, koľko sme dnes zjedli tortillových čipsov. Tešíme sa na vás znova. Ďakujeme Paťovi, ďakujeme Citrónu, ďakujeme... Pivu a ďakujeme hosťom. Áno, takže babi, boli ste super, ďakujeme a vidíme sa opäť znova pri Citróne. Čaute. No dobre, ešte poďte dopredu. Fakt sa sem nezve. Nie, nezvestíme sa tam s tým klobúkom jednoducho. No, pozri.